Akože... Ježiš, je to veľmi jednoduchý recept, ale tam je dôležité vyvážiť tie chute. Sa mi páči, že je to servírované inak. To je také moderné. Pohári? Mm-hmm. Z toho pohára bolo vidno, že chlapec asi v živote nevaril. Fašírka, polievka a kakao. Fuj, proste ne, toto. Keď si to pomiešam, je to ešte horšie. A toto malo byť kremový risotto. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.